Čaute, vítajte pri dnešnom videu. Ja som Mišina a dneska je tu so mnou brat Tomáš a dneska si ideme zahrať Roblox a hru, kde musíme zbierať také snehové gule. Odhlásili sa boja. Tak ja som prvá, mám 5 finish a 2 winsy. Tomáš, ty si zatiaľ 0. Tak si pohni. Tak si počkáme a ohlasíme sa vám, keď to začne. Tak, už by sa nám to mohlo začať, lebo nikto nevyhral. Kde si Miška? Tu 15, 14, 13, 12, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ide sa hrať. Pozbierame kulu. Som taká zelená. Tak už idem na prvú. Už som tu, idem si rýchlo. Po 6. Tak, stihla som. Rýchlo. Mám veľkú gulu. Tak idem rýchlo na ďalšie. Tomáš, ty si kde? Teraz som tu. Dobre, si žltý, čo? No. Dobre, je to ti nejako rýchlo. To je dobré, čo? No. Baví ťa táto hra? Áno. A že to nebudeme čakať nejaký 4 zase na nich. Rýchlo. Plus 10 rýchlo. Mám to. Tak zatiaľ mám takú veľkú kulu zatiaľ. No super, už môžem ísť asi. Už by to mohlo byť. Nie, rýchlo, 6. Idem si po to. Mám. To fakt oni nehrajú? Neviem, mne sa to ani nenačítalo poriadne. A ty si na akom? Už so šuchom. Aha, dobre. Ja už idem hore. Poď do toho, rýchlo. Rýchlo, poď. Kula, rob sa. Ak sa vám páčili Vianoce, tak dávajte like a odber. Vieš to tak, čo stalo? Už som spadol. Dobre, tak máš malú. Taký maličký kúsok mi akože chýba. Tomáš, ty si kde? Už som skončil. Nie. No toto. Tak rýchlo idem si podívať. Takú obrovskú kulu si musím urobiť. Takú obrovskú. Takú gigantickú kulu si urobím. To iba my sme tu dvaja. Lebo sa nikto nevie. To čo? Iba 4 sme tu. Tak, poď kula. Vyhrala si. Oho, ja mám viac. Ja mám o 100 čo? Tiketov viac. No toto, ja som prvá. Aha, to je nejaká Noemi. To čo, veď nemá ani nohu. Rýchlo, musím sa tam rýchlo dostaviť, lebo chcem si dať screenshot, že som vyhrala. Nie, to nestíham. Rýchlo, po 6 idem. Aha, Tomáš, stihla som skôr. Ty máš ako maličkú kuliku. Ja som aká? Fialová, červená som. Už som tu, idem si rýchlo po 7 tých. Nie, fialová. Nie. Yes, to som ja, Tomáš, fialová. Ty gej. Nie, ja som červená. To máš sa nechal nachytať. Nie, rýchlo. Tu zavadzia. Kto mi tu zavadzia? Nejaká Noemi, ktorá má také skľúplené meno. Hej, čo tu chce?
Čo tu chce? Ja vyhrám. Ty nie. Má takú čudnú postavu. Takú pre malých detičky, pre kidov. Tak 4. Nedáš. Aha. Aha, nedáva to. Sprosta. Nemala sa tu tlačiť, však to máš medzi našu hru. Nie. Taký maličký. Nie, to... Ach, to máš rýchlo, dávaj. Čo? Nie, ona ma strčila dole. Ale nie, nestrčila. Oh, tak si počkám. Aj táto Noemi tu čo robí, to máš rýchlo, pohni. Pohnem. Takže ľudia, hlásime sa vám, že nikto nevyhral, takže počkáme si na ďalšiu hru. Super. Však to máš. Ty IKSFKČ. IKFKČ, piči, prera. ICUH. No, počkám si. Beric, no, beric. Ja som druhý. Rýchlo. 4. A toto unicorn, čo tu robí? Tu zase kvôli nebudeme čakať, čo tu stojí. Smaka. Fuj, oranžová, to je najhusnejšia farba. Ale pekná je celkom. No, nie najhnusnejšia je taká kaki. Yes. Kde si to máš? Už si ide semka? Už si vykračuje. Napíšte mi do komentárov, či máte radšej 3 oriešky pre popolušku alebo mrázika. Tomáš, tebe sa čo viac páči? Mrázik. Dobre. Budeme. Dobre. Sám doma alebo mrázik? Sám doma. No, dobre. Lebo tam má viac častí. 5. Ale ja som videla len 3. Ty si kde? Si ešte pre šúchačkou? Ja už som tu čo za šúchačkou a ideme na... Rýchlo tam je 8. Rýchlo potrebujem 8. 8. Yes. No to mi nejako nepomohlo. Asi, že 8-násobná šanca, že vyhrám, alebo 8 krát sa mi zväčší tá gula, keď budem kotulať. No, aby som mala už veľkú gulu, takže rýchlo ideme, poď, lebo tá Noemi ma nemôže dobehnúť, lebo má taký čudný skin. Ona dobehne ťa. Ona je tam. Ja som ho prebehla. Dobre. Ja už som pred cieľovou rovinkou. Tak budeš asi druhý, vieš. A už idem do cieľa. Nie. Ale keď som sa šla otočiť, tak ma to tam hodilo na zem. Tak toto ľudia, toto video končí. Dávajte like a odber, čau.